Áno, to môžem. A ty sa prestaň pozerať nevestinej matke do výstrihu. Bezočivec. Prepáč, trochu som meškala, ale neuveriteľné, čo sa stalo s tým autom. Je to v poriadku, Connie, upokoj sa. Nemôžem sa upokojiť. Dnes je najväčší deň môjho života a toto sa mi stane. Ľúbim ťa, drahý. Si môj život. Už začneme. Áno, už začneme. Takže, dovolte mi položiť vám tú istú otázku. Señorita Constanza Insuová. Beriete si za manžela señora Martina Quesadu. Budete ho ctiť a milovať. Zdraví aj v chorobe, kým vás smrť nerozdelí. Áno, beriem. Señor Martin Quesada. Beriete si za manželku senioritu Konstancu Insuovú, budete ju ctiť a milovať, v zdraví aj v chorobe, v radosti aj v starosti, kým vás smrť nerozdelí? Señor Martin Quesada. Beriete si za manželku senioritu Konstancu Insuovú? Drahý, môžeš súdkyni odpovedať na to, na čo sa pýta. Áno, beriem. Bravo. Poďme rýžu, detka, bravo! Bravo, zobrali sa? Debora, rýžu teraz nie, miláčik, teraz nie, príjmi, chode. Aha, tak len trošku. Poďme skôr, než budeme.